Jakub, ty už si reprezentoval, takže niečo s tou reprezentáciou už máš odžité, ale teraz je tá forma, myslíš, že taká dobrá, že konečne si to ty, ten Kubo Kolenič, čo chceš sám od seba, aby si bol? Verím tomu, že áno, mal som fakt dobré leto, fakt som zamakal v tom lete, ale musím povedať zase aj tí spoluhráči, či už Renfi alebo Ryder, to sú dvaja výborní hráči, s ktorými sa hrá oveľa ľahšie a ktorí majú niečo odohraté. Čiže, ale celkovo všetci chalani, som rád, že na konci dňa ja som dal, alebo že dám ten gól, ale či už by to dal niekto iný, ale tak vôbec to neriešim. V závere ste tam mali dlhé oslabenie, vlastne powerplay hostí. Ty si tam bol tiež pri tých situáciách, si taký špecialista celkom na oslabenia, posielaš to často tréneri? No tak áno, ja som, kde ma tréner pošle, tam pôjdem, či to bude brániť, útočiť, na buli, hoci kde, ja proste vždy chcem byť pri každej situácii a hrať čo najviac. Tie oslabenia vaše sú výborné, to si dlho nikto nepamätá, že by z 10 kôl ste inkasovali len raz v početnej nevýhode, tak čo na to hovoríš, špeciálne sa tomu venujete, alebo? Áno, tak musím povedať, že tréner Harry Harando odvádza výbornú prácu, fakt všetky tie detaily máme, vieme. Ale s pribúdajúcim časom už si aj veríme v týchto situáciách, naozaj vedeli sme, že Košice majú výbornú presilovku, ale myslím si, že žiadneho chalana to nerozhodilo, že fakt veríme tomu systému, veríme tomu gameplánu a toto prináša ovocie. Ale akože treba povedať, že to je jediné, že neviem, či sa to niekedy ešte stane, alebo stalo. Je ťažké asi presadiť sa v tíme, kde je toľko legionárov a proste na každý post máme pomaly dvoch pripravených hráčov. Pre teba ako mladého hráča duplovanie, čo musíš všetko robiť preto, aby si sa v tom prvom útoku, dajme tomu, udržal? Tak ako som povedal, keď tréner ma pošle, hoci kde ja tam pôjdem, či to budem v prvom alebo treťom útoku, vždy budem pre ten tým chcieť byť prospešný. Či budem hrať 20 minút alebo 12, je mi to úplne jedno, vždy chcem byť prospešný pre ten tým. Minulý rok sme boli nováčik, ale tento rok už sme bronzový tím a k nám aj viacerí tí superi pristupujú, že nie sme pre nich nejaká ľahká korisť. Je to o to ťažšie možno hrať aj s tým vedomím, že každý sa na nás chce vytiahnuť duplom po tom, čo sme po 10 kolách na prvých priečkách? Áno, cítime vlastne tú zmenu od minulého roka, lebo minulý rok to bola vlastne nikto neočakával od nás a my sme si hrali tú svoju hru, ale tento rok už tie očakávania sú vyššie. Ale zase musím povedať, ten tým je výborný, naozaj ten šlapeme zatiaľ, dúfam, že nám to vydrží čo najdlhšie, všetci vieme, čo máme robiť a že to takto pôjde ďalej. Predsa len asi aj taký dobrý pocit, že keď ťa prídu pozrieť príbuzní a ty skoruješ. Jasné, tak tým, že vlastne som zo Zvona, tak nie je to časté, že by chodili a takto keď to príde duplom proti majstrovi, aj keď teda majú inú zostavu, tak vždy to poteší.